Alkoholom podgúražený 30-ročný muž zavinil dopravnú nehodu. Počas jazdy z Rajca do obce Ďurčina sa ho pokusila zastaviť policajná hliadka. Vodič však policajtov ignoroval a dupol na plyn. Potom, ako sa mu za jazdy zdvihla predná kapota, prešiel do protismeru a narazil do stojacej Škody Felicia. So svojím autom vodič nakoniec skončil mimo vozovky. Pri dýchovej skúške muž nafúkal až 2,83 promile. Navyše policajti zistili, že má súdom zakázané šoférovať. Teraz mu hrozí pobyt za mrežami až na 2 roky.